Zdravím všetkých kaprárov, rád by som vám pri tejto príležitosti predstavil úplne novú a jedinečnú radu boilies pod názvom Magic Squid, ktorú teraz uvádzame na trh. Dôvodov, prečo jedinečnú, je niekoľko. Toto boilies obsahuje 15% čerstvého kalamara z Jadranského mora, ktorý sa pridáva rozmixovaný do vajec pri výrobe boilies. Hrubá štruktúra kalamarov umožňuje okamžité uvoľnenie atraktorov do vody. Tento boilies sme v minulom roku testovali na rôznych európskych vodách a výsledky boli ohromujúce. Reakcia kaprov na tento boilies je obdivuhodná. Kapri na tento boilies reagujú okamžite. Ďalším dôkazom je víťazstvo našich testerov na medzinárodných rybárskych pretekoch Mačonka 2014 v Maďarsku. Na tejto súťaži dostalo boilies prezývku Zbraň hromadného ničenia. Naším cieľom je sprístupniť českým a slovenským rybárom kvalitný výrobok za priaznivú cenu, preto naša pultová cena je od 10,50 €, respektíve 279 korún českých.